Správa chránenej krajinnej oblasti Cerová vrchovina vznikla v roku 1989, aby sa starala o ochranu hodnôt tohto jedinečného pohoria na juhu Slovenska. K jej hlavným úlohám od samého začiatku patrili výskum a dokumentácia vzácnych lokalít v území jej pôsobnosti. Zozbierané údaje poslúžili okrem iného aj ako podklad pre vyhlásenie nových maloplošných chránených území. Takých ako je unikátna paleontologická lokalita, národná prírodná pamiatka Kostná dolina. O 90. roku, keď sme to proste dostali a teraz čo s tou Kostnou dolinou, projektovať tu chránené územie, nechránené územie, všetko, takže bolo to v hroznom stave, zarastený járok, dokonca smetisko, tu bolo všetko, kým s Uňákom, terajším starostom sme bojovali, ale nakoniec sa podarilo aj to smetisko nejako zlikvidovať, no teraz našťastie smetisko tu není, ale zarastené, hrozne to vyzerá. Áno, to smetisko bývalo tuto dole, áno, to si nižšie, pamätám. Hej. Ale aj túto, aj v Jarku sme našli kadečo, no proste nevyzeralo to dobre, tak sme to rozbili, že vôbec sa pustiť do toho, nepustiť, no a tak sme sa rozhodli, že aspoň prírodnú pamiatku dáme. No ale prírodná pamiatka, ale tie kosti sú svetoznáme a lokalita je medzi geológmi svetová, aspoň európskeho významu určite, pretože je to tá zóna NM16, čiže miocénne zónovanie na základe drobných cicavcov sa robí, ako napríklad Triase podľa amonitov sa zónovalo. Zónovanie to znamená, že určenie veku. To je najjemnejšie určenie veku. No a práve tá 16. zóna z rôznych častí Európy alebo dokonca zo sveta na základe nálezísk sa zaraďujú jednotlivé vrstvy v Treťohorách. No a tá 16. zóna je práve odtiaľto Hajnáčka. Čiže už to má svetový význam. Takto vznikla národná prírodná pamiatka, hrozne zarastený járok, no čo s týmto potom ďalej. Tak sme potom špekulovali, že naozaj by bolo treba na vzory Pojtarnovcu, alebo to vybudovať aspoň. Čo sa tu našlo? Našlo sa tu kopu vecí. Aj tá bohatá história proste tej lokality už evokovalo, že áno, že akým spôsobom, prečo tu vzniklo, prečo nie, neviem, o 2 kilometre ďalej. Tak to boli otázky, ktoré boli treba vyriešiť. Našťastie Geologický ústav Dionýza Štúra do toho vstúpil potom a aj vysvetlili už vynikajúci geológovia ako Nebohý Konečný, Vlasto Konečný, alebo váš ešte v súčasnosti ešte žijúci Dionýz Váš, ktorý mapoval túto Treťohory, tak proste oni už to vyšpekulovali, že ako a prečo to vzniklo. Áno. Hoci už aj tí prví geológovia, ktorí to navštívili, túto lokalitu, už šípili, že to v jazere sa to. Ale ako v jazere? Tak jazero je jazero pekné, všetko len prečo tu proste, uhynuli tak naraz prečo tí živočíchy a prečo tu je toľko kostí na jednom mieste, hej. A už oni to šípili a potom to už títo vynikajúci odborníci prakticky potvrdili, že čo sa tu stalo. Zhruba v 1850 rokoch, druhej polovici 50 rokoch už zistili tie kosti, ako sme prišli tadiaľ, to ešte ty si hovorila, že tamto to asi vyhorávali, že odtiaľ to museli splavené byť tieto bolo kosti. všetko Vyhorávané, ale aj hory mohli, aj hore na tej plošinke BK, toho sa to volá, aj tamto proste mohli sa vyskytnúť. Orná pôda, ľudia tam hospodárili a v podstate tí dažde a tou eróziou a všetkým tí kosti sa začali vyplavovať, dostávať na povrch a tí ľudia nevedeli, že čo to je, iba videli, že dáke kosti, tak si zavolali odborníka. Presne tak, že vlastne tí jednoduchí ľudia, už toto není susedová kráva, všetko to sú hrozne veľké kosti, všetko tak išli to zaniesť svojmu zemepánovi Ebeckému, Emil Ebecký. A v literatúre sa hovorilo, že v baštiansky zemepán to bol a dokonca v Bašte múzeum v prírode
vytvoril, zriadil, že zobral tieto kosti, že tam do nejakej šopy to dal všetko a že tam ľudia chodili pozrieť sa, že ako toto, odkiaľ to je všetko možné. On si uvedomoval, že je to dačo vzácne. A už to on bol vzdelaný človek a už si uvedomoval, že skutočne tieto kosti sú nie z predčerajška, ale vzácne. A napísal list na Kráľovský geologický ústav v Budapešti a na Bundesanstalt aj do Rakúska na geologický ústav, že sa tu nachádza kosti, všetko. A nebrali to naľahko títo veci a už 1860 prišiel sem Szabó, sám veľký Jozef Szabó, ktorý bol otcom uhorskej geológie. On mapoval napríklad Štiavnické vrchy, tie ložiská zlatá, striebra, všetko, Kremnicu, tak bol veľmi slávny už vtedy. Tak tento slávny človek sem prvý prišiel 1860 a už zistil, že tuto sú dole, sú prenášané a nejaké premiešané tieto kosti a že sa usadili v jazere, tak už tieto prvé poznatky on už získal všetko, len on nebol paleontológ. Tak prišiel sem z Kubíni, František Kubíni, Ferenc Kubíni z Vidinej a veľký učenec a veľký amatérsky geológ, ktorý skôr v 1848 s Peťkom a s Cipserom založili Uhorskú geologickú spoločnosť. A to, čo sa stalo 1860, keď Szabó zavolal tohoto Kubíniho, poďme sa pozrieť, Kubíni bol už síce amatér, ale tak vyznal sa v tom a už proste skúmal tie kosti. Potom zavolali ríšskeho geológa, veľkého Majera, Fuchsa, Krennera a už sa sypali sem odborníky a už sa odhaľovali tie kosti mastodontov, nosorovcov, tapírov, dokonca ešte píše sa v literatúre, v Kubíni tuším, píše, že také zachovalé boli tieto kosti, mastodont je predchodca mamuta, tiež také isté klimal, všetko. A že také zachovalé boli, že ľudia vyrábali z toho gombíky na šaty a predávali to. Šikovní podnikatelia, všetko to je ako proste v slonie kosti, že dalo sa vyrezávať krásne všetko, tak sú veľmi zaujímavé veci. No a potom našli tu krásne nálezy. Prvý raz vo svete opísali kopu ten Tapirus priscus, Tapirus hungaricus odtiaľto a najlepší nález bol ešte, to je Kormošov, tuším, z 1915, tak takmer v tej starej dobe proste naposledy tu robil obrovský výskum Kormoš, ešte tuto je aj fotografia, ako to kopali, ten Kormošov profil sme aj našli my, tak našiel tam ten Parailurus hungaricus, to je medveď panda, hej, odtiaľto. Proste to sú nové druhy a potom už v novej dobe Fejfar robil v 55. až 57. obrovský výskum. Tak na mikromamalie, čiže na mikrohlodavce on išiel, že našiel tu drobné hlodavce, aj nazval podľa lokality Mimomys hainačkensis a takéto názvy dával. Ináč aj títo starci, napríklad bobor tu našli, bobrie kosti a že Castor Fiber a Castor Ebecký, takéto názvy dávali, tak Ebecký je zväčšnený ten nález. Na tej naučnej tabuli si vieme prečítať o tých aj výskumníkoch, aj o tých rokoch, aj čo sa tu teda našlo. Sú tu znázornené aj graficky tie výmolové jarky, kde sa robili tie výskumy, ale tie teda nie sú prístupné verejnosti, lebo naučný chodník tu žiadny není. Ale touto cestou vieme popri tej Kostnej doline prejsť, aj prejdeme a toľko toho asi vidíme. Hej, a je treba ešte povedať, že je tu bohužiaľ aj druhá tabula, ktorá už by sa nemala patriť. A že našli tu ešte ten Julius či Ďula Sádecký tu našiel korund, totižto ten bazált je z vyššej časti zemského plášťa.
lebo je najvyššia časť kôra, tá pevná kôra a zemský plášť je v polotekutom stave. A odtiaľ toto vyšla tá magma, ktorá sa vyliala na povrch vo forme lávy, tak pod veľkým tlakom a veľkou teplotou proste sa rekryštalizovali minerály, tak vznikol korund a jeho odroda zafír v tom bazálte. Veľká teplota, obrovský tlak z veľkej hĺbky hore a vlastne ten Sádecký našiel až 7 mm dlhý takú paličku tohoto korundu. No a bol to veľký nález. No a teraz to v novšej dobe sa to nejako zrekapitovalo, všetko mineralógovia na to naleteli, áno, tak korund zafír sa tu našiel a jeden taký mladý zberateľ zo Šuríc, tak aj našiel, ale hore, v Lome. Takže tá tabula vlastne nabáda ľudí, aby sem prišli. Nešťastne, že aby sem prišli a túto v chránenom území hľadali. Túto nenajdú. Najdú hore a tá tabula patrí hore do toho Lomu. Tuto sme teraz na dne toho jazera, kráterového jazera. Totižto tá Kostná dolina, to je vlastne výmolový jarok, ktorý zarezal sa do týchto sedimentov, týchto usadením kráterového jazera zo západnej strany. A vlastne ten jarok odkryl tie kosti. Teoreticky, ale aj to je možné, že tuto keď orali, že aj tuto mohli nájsť už kosti. Určite pod nami ešte niekoľko tón tých kostiek existuje. Totižto, tam sme už tú básnickú otázku sme nastolili, že prečo sú tu tie kosti. No a teraz už vieme, sa to všetko zrekonštruovali, že bolo to jazero síce, ale nie hociaké jazero, ale kráterové jazero. Totižto, tento vulkán fungoval takým spôsobom, že obrovské výbuchy hore, vznikol kráterový lievik, strašne hlboký a keď hovoríme, že strašne hlboký, to znamená, že 150, 160, 170 metrov mohlo mať, alebo povedzme 130 až do 170 metrov hĺbka, to je obrovská hĺbka a to sa v momente naplnilo vodou. No a teraz ten nasledujúci výbuch, obrovská, teraz tá horúca láva sa stýka s studenou vodou, tento taký cirkus tam narobil, proste to sú explózie strašne veľké a ničivé proste všetko, to je výbuch, obrovský výbuch a potom zase sa to stíšilo a už potom a zase nasledujúce a zo pár razy takto sa to opakovalo všetko. No a keď je tam jazero, tak tieto živočíchy vtedajšie, tie mastodonti, tapíry, ja neviem, bobor a všetko možné v prírode hľadajú vodu, chcú sa napiť, všetko. A teraz idú, oni sa mohli pošmyknúť už na tom svahu kráterového ringu, čiže prstenca. Aj na tomto, ale najpravdepodobnejšie, že tieto výpary tam stále išli von, tá voda bola plná tých kadejakých sírnych a neviem akých plynov tam proste. Takže sa tam v podstate udusili. A udusili sa, pravda, že oni sa nadýchli z tohoto, padli do toho prostredia, išiel ďalší výbuch, tak nasypalo sa tam popol a ten popol vlastne už konzervoval tieto kosti a sa zachovali prakticky až doteraz v perfektnom stave niektoré. Takže takto sa to vysvetľuje. Zaujímavé bolo, že ešte vtedy, v 50. rokoch, pamätáte sa, my sme aj v škole sme sa učili, Burian, český maliar, namaloval tieto kadejaké staré scény historického vývoja zeme, živočíky, všetko, tak namalovala hajnáčku. A takým spôsobom, že tuto bol kráter a neviem, opica a mastodonty, tapíry, všetko a vzadu, že sa dymila hajnáčka. No nemôže to byť pravda, lebo toto sa udialo pred 3 miliónmi rokmi. Toto
A hajnáčka ešte vtedy nefungovala, má len 2,5 milióna rokov. Samotný. Vlastne neskôr začala hajnáčka fungovať ako Kostná dolina. Čiže bola tam taká chyba, ale obrázok je pekný, proste namalovaný burianom, takže je cenný, všetko naša lokalita. No a tuto vidíme vlastne ten zvyšok toho prstencového okraja, ale už to je skutočný zvyšok, lebo si vieme predstaviť, že ten vrch... My sme na dne vlastne a to bolo ešte... Áno, to vysoko asi 150 metrov nad nami. A prečo to vieme? Vieme podľa toho, že Pohanský hrad, ako je spodok lávového prúdu Pohanského hradu, tam bol ten povrch, ten pôvodný povrch. Takže to bolo v tej jednej výške. 100, pravda, že 100-150 metrov vyššie. Toto už je trošku nižšie, Ragáč, ale keď to bereme, tak takto sa to zvažoval ten pôvodný relief, áno. No a potom vieme podľa toho, že to zhruba tých 150, 140 až 170 metrov mohol byť proste ten povrch vyšší od dnešného povrchu. A podľa toho vieme vypočítať aj hajnáčku nad hajnáčkou, nad sopkou, tie 150 metrov, chýba tam ten kráter a vlastne všetko, lebo toto bol sypký materiál, to sú lapilové tufy, ako v súčasnosti vo Filakovskom hradnom vrchu. Lapilové tufy, to je raz, dva sa to bere preč a Filakovský hradný vrch ani 500 000 rokov nemá, čiže oveľa mladší a toto je 2,5 milióna, všetko 3 milióny, tak to už doba. Proste odtedy sa to všetko sa to odnášalo, čiže treba si predstaviť 150 metrov vyššie a tam je proste ten prstenec kráterový v tedajšom svete. A takisto aj túto, aj tento prípad je tak. No a my sme už len tie zvyšky sme nachádzali. Čo tu by sme mali vidieť, to je strašne zaujímavé. Pozrieme sa, tá ľavá časť domu, v tej ľavej časti sú uložené vrstvy, alebo krajšie povedané lavice, takto sklonené do masívu a na tejto pravej časti je úplne opačne. No a nakoľko tieto lavice, to je lavicovitá odlučnosť čadiča. A tie dosky, lavice sú väčšie, dosky sú menšie, vždycky paralelné s plochou chladnutia lávy. Čiže takto to bola tá dolina. To bola vtedy nejaká úzká dolina, no ale myslíme si, že to ani pôvodne nebola riadna dolina, ale medzi medzi obrovským vulkánom Kostnej doliny a Pieskovcami bol proste taký járok, alebo do čoho natiekol proste ten bazalt a takto sa teraz tej odlučnosti vidieť, že ako to bolo uložené, hej. A ideme potom hrebeňom takto a na tom hrebení taktiež vidíme, že hrebeň je veľmi úzky z tohto dôvodu. A ja som sa pozeral, presne toto isté vidieť aj na hrebení, na severnej strane, kde sú bučiny, tam sú uklonené dosky až do centra proste tohoto, čiže do hrebenia a na južnej strane tiež oproti, čiže krásne to vidieť v rôznych úhloch, ale vždycky sú takto až po kopec Ragáč.